Nadišiel ten deň. Počkať. Sekundu. Napríklad. Nadišiel ten deň. Dobre, takže ahojte, to vaš chlapci, toto video je... Kde je moja segra, takže sorry. Teraz tu budete do zhrudi počuť, no nevadí. Takže ideme rozbalovať. A je to úplne mega giga, úplne super darček. Vystrahy, pozor. Sorry, tu mám neporiadok. Trošku som to zvolila. Ok, musíme to rýchlo, lebo radšej musím v chodiach choď. Vy to už vidíte, je milky. Však to je ono. Ahoj. Mám som vlastne, no nevadí. Ahoj. Čau. Ježiš, on je fakt krásny. Ako si to drží. Má červené oči, viem. Segra, pohľadkaj toho zajda. Juži, som si mala fakt vypnúť blesk. No dobre, to lepšie. Ale tak vy to teraz ešte vidíte, no nevadí. Ja sa z neho zblázním. Počkajte chvíľku. Skúsim to. Bože, no ja sa zblázním. Viem, to je dobre.